Drahé Slovenky, drahí Slováci, svet je rozvrátený. Nič nefunguje. Nikto nič nerešpektuje. Veľkí si robia, čo chcú. Medzinárodné právo sa neuplatňuje. Európska únia je slabá. Organizácia Spojených národov bezvýznamná a NATO sa nám pred očami postupne rozpadáva. Čo máme robiť, aby sme v takýchto časoch neistoty sa dokázali dať dohromady? Čo máme robiť, aby sme prekonali dobu, ktorá nemá obdobie? Myslím si, že sú 3 veci, ktorých sa musíme dôsledne držať. Sú to 3 piliere. Prvým pilierom je historická pravda. Prosím, nenechajme si ju zobrať. Úmyselne som sa pýtal pred chvíľkou, ako som išiel na pódium, že kde je presne východ. Tam je východ. Odtadiaľ došla na Slovensko sloboda a mier. Nezabúdajme, prosím, na to. Nezabúdajme však ani na ďalšie vojenské obete. Vláda Slovenskej republiky si na jednej strane uvedomuje, že najväčší podiel pri víťazstve nad fašizmom a na konci druhej svetovej vojny mali predovšetkým národy bývalého Sovietskeho zväzu. Ale súčasne, prosím, nezabúdajme na obete, ktoré boli v súvislosti s otvorením druhého frontu v Normandii. Nezabúdajme, prosím, na množstvo rumunských vojakov, ktorí zomreli pri oslobodzovaní Slovenska. Nezabúdajme na príspevok Spojených štátov amerických v bojoch v Tichomorí. Preto chcem vyzvať všetky Slovenky a Slovákov k úcte a rešpektu k vojenským cintorínom a k vojenským pamätníkom. Bez ohľadu na to, komu sú tieto pamätníky určené a komu majú slúžiť. Druhá vec, na ktorú nesmieme zabúdať ako malá krajina, je dôsledné dodržiavanie medzinárodného práva. Slovensko nie je krajina, ktorá by mala veľkú armádu, ktorá by mala tisíce tankov, tisíce bombardérov a vojenských stíhačiek. My môžeme riešiť konflikty, my môžeme prežiť len vtedy, ak budeme dôsledne trvať na dodržiavaní medzinárodného práva a tento prístup presadzovať pri každom